nám tú strechu sa ponúkol, že im ju spraví. On sa volá, že Jano Chmela, to je taký chalán, ktorý ešte v Modrom z neba, my sme jemu plnili sen. A ten sen bol taký, že vtedy nám napísala jedna dievčina, ktorá napísala v tom duchu, že prosím vás, že on by si dokázal prerobiť doma celé podkrovie, podotýkam chalán, ktorý mal vtedy asi, neviem, že 16 rokov mal či koľko, on nám potrebuje materiál, že zložte mu materiál, on si to všetko urobí. A to sa stalo. Medzi tým ale sa udiali proste veci, že maminka začala slepnúť, sestra začala mať veľké problémy a tento chalán s nami teraz chodí ako taký prerábač, že on nám tak proste pomáha, keď sa dejú takéto veľké prerábky a som rád, že ho budem môcť tak akoby spomenúť a vyzdvihnúť trošku v relácii a budem mať pre neho ešte jedno také špeciálne prekvapenie, lebo počas toho, ako on makal na tom dome, tak jeho sestre sa veľmi zhoršil zdravotný stav, skončila na urgentnom príjme na Bratislavských Kramároch v nemocnici, tak sme si povedali, že niečo vo vzťahu k tomu Janovi vymyslíme a spravíme a bude to také pekné. Takže chcem sa ti, Jano Chmela, takto poďakovať aj prostredníctvom portálu JOSK za to, že telefonuješ a otravuješ s neuveriteľnou vecou. Jano zavolá, Vilo, netreba niečo. A to je úžasné. On nevolá s tým, že Vilo, je niečo treba, vieš mi to vyriešiť? Nie, on volá s tým, že ak niečo treba, tak vyrieším to spolu s vami. Takže takto si trošičku aj chceme pripomenúť, alebo tak vzdať hold takémuto chalanovi. Teším sa na to.